Ja vás vítam u ďalšieho dielu z hry Sword of Sandals 3. A teraz ja som trochu sa expil, vyčistil som dvakrát arenu, no iba raz, a ešte jeden mi tu chýba. A som sa rozhodol, som štvorka, tak teraz ešte expinem sa jeden level, čo bude, keď zabijem tohto. A potom by sme išli nakúpiť a skúsiť ísť poraziť toho prvého bossa. A ja som tak rozmýšľal, že ak to sa nedá vôbec, že ak v tom dueli ma zabije a aj tak prežijem, tak ja to budem musieť točiť ďalej. A ešte ďalej, tak ja sa veľmi teším na ďalšiu spoluprácu. Pekne. No a že to nebude, no bude, povedal som dobre, že minimálne 5 dielov, ale bude to okolo tých, neviem, 10 dielov. A ešte som zistil, že takýto krúžok a to, hej, teraz mi to dobije 3 alebo 3 uberie. To je fakt výborná vec, teraz sa mi zíde. No a teraz pomôžem, som štedrý človek. Ešte tam vymožnosť, že ukáže na vec a ono ti to ukáže, aký to má damage a všetko. Ešte nie level up. No tak ešte niekoho tu naskúsime ako slabého, tento je sráč. Please wait. No. A teraz neviem, ale ešte by som pokračoval s tou sériou informácií o hrách. Ale ešte by som rozbehol aj ďalšiu sériu. A to by bolo Chick the Fidget. Možno poznáte ukážky tých hier, ktoré som predvádzal. Tak je to fakt dobrá hra, na ktorej sa dá minúť veľa času a dá sa aj natáčať. Možno poznáte jedného, kto to natáča, sú Nitusové let's play. Nitus, tak určite dúfam, že poznáte a on to natáča, takže je to fakt celkom dobrá hra. Si ho aj pozeral a dalo by sa natáčať. No takže sme vyhrali level up. No a teraz už chodím do školy a teraz ja si zvyšujem hlavne tento meč. OK, a teraz ideme nakupovať. Má 2300, takže si kúpime nejaké brnkonové. Štvorka, to si môžeme kúpiť aj toto, paráda. Si kúpime za 1000, to je. Aha, tak OK. Ešte tu máme niečo, aha, trojka, to neviem čo je. A o štvorky tu máme takéto pekné, a toto nám chýba iba 30, tak to ideme ešte niekoho zabiť, ešte si nasadíme na seba. Veci, takto pekne už vyzeráme inak huste. Ešte zistil som, ako sa predáva, to je vlastne, že prídete ku niekomu, dáte inventory, kliknete na to a tu máte, že sale, a to vám to predá. A teraz nemusíme ísť ani do areny, lebo na to máme. Ale neviem, ktoré to teraz bolo. Toto, pekne. Sme už celkom slušne vybavení, ako to vidím. Ešte nejaký dobrý meč by sa nám zišiel, tak ideme ešte poskilovať nejakých do arény. No. Fakt. Nechcem povedať, že je to krásna grafika, alebo až tak nie, ale tie ukážky aj titulky a všetko sú fakt skvelé, takže oceňujem tvorcov. A celého úplne Sword of Sandals. Neviem, či sa to má Sandals alebo Sandals. Či Sandals je niečo iné? Neviem. Môžete ma tak opraviť do komentárov. No, budeme to striedať. Raz ho necháme zomrieť a raz bude žiť. Jaký nasratý chlapec. Oj. Aha. Ešte zabijeme, aby sme mali peniaze, ale XP nebudeme mať preto, lebo už máme ísť do tej areny šampiónov a poraziť prvého, aby nás to mohlo ďalej XPiť. Takže asi tak. Fuck you. No a teraz sme sa uzdravili. To neviem, kedy je, že uberie jemu, alebo nás uzdraví. Hej, musíme kúpiť nejaký nový meč. Strašne slabo to uberá. A keď dáme normál, zobere to 14 niekedy. No skúsime ešte dať raz normál. No, niekedy 14. Ešte raz. No, shit. A máme to vyhraté.
Hop. Jak ho zabila, aj tá krv je krásne, pekne. Teraz neviem, že či je, alebo nie je. Sword of Sandal 4. Asi je. Či je. Ale aj tak, ak je, tak natočíme. To je také drahé. Tak ja to stopnem a za chvíľu, keď budem mať peniaze na to, tak sa vrátim. No, dobre, som späť a už sme si zarobili. Máme... Som si to nevšimol, tam je 873, dobre, tak máme o 3 goldy menej, ale... Pane Bože. No, tak tie 3 som zarobil a už si konečne môžeme kúpiť katánku. No výborne. Ešte predáme tento starý meč, aby sme mohli mať ešte nejaké peniaze. Ešte možno si niečo kúpime, ale fakt možno. Sakra. No, čo tu máš pre mňa? Sibačov sifón. Takže pozrieme od teba. A ty máš tu pre mňa. Tu pre mňa nemáš asi nič, čo? To je drahé. Sakra. Drahé. Keby som vedel, na čo to je. Dúfam, že to nemám už a nemám lepšie. Paráda, nemám. Parádne. Máme takéto super výbav, čo? A ideme skúsiť tohto prvého. Jaká zvučka. I am not aftering anymore. Sexy. No kámo, ideme na to. Louis Vuitton, brácho. No poďme. Čo? Co tam stojíš? No poď sa byť, keď si taký hustý. Oh shit, kúzelný nejaký. Oh my god. Fighty. To počkaj, ja som si aj nevšimol. Ono to ubral 20 predtým, že? To je pekná katana. 13, 17. Dajme 20. Tak nie. A za to, že je to ten boss. Pekne ho pridrvila k zemi. Som na teba hrdý. Strašne. Level up. Hop. Paráda. Nejaká uputávka. OK. Kliknúť, ak si pripravený, OK. No, dúfam, že sa toto video páčilo, ak hej, tak zanechajte like aj odber. Uvidíme sa u druhého videa. Ahoj.